rovinu sa priznám, že Peugeot 308 CC je pre mňa jedno z najkrajších coupé kabrioletov na trhu a zároveň je to pre mňa najkrajšie auto s levom na kapote. I keď niektorí naši kolegovia hovoria, že RCZ-ko je predsa len krajšie, ja si to nemyslím. Pre mňa je toto auto ďaleko vyváženejšie. Po faceliftu a 308 CC vás upúta hlavne svojim redesignovaným predkom a musím pochváliť dizajnérov Peugeotu, že konečne im napadlo sa zbaviť tej naozaj strašlivé škaredej papule, ktorá hyzdila všetky Peugeoty poslednej doby. Ďalšie detaily, ktoré by som vyzdvihol, sú napríklad zatmavené predné svetla, ledkové denné pozičné svetla, alebo aj zadný difúzor, ktorý sa tu nachádzal už pred faceliftom. A pre mňa osobne kombinácia bielej farby, čierneho difúzoru vzadu, ledkových svetiel je ohromne sexy. A naozaj toto auto si viem predstaviť, že by mi parkovalo v garáži. Interiér je podobne ako celý exteriér veľmi podarený, či už je to svojím dizajnom, spracovaním alebo kvalitou materiálov. I keď ja osobne si myslím, že kvalít RCZ-ka nedosahuje. I keď odpoveď, prečo je tomu tak, môžeme nájsť napríklad v tom, že interiér musí byť odolný voči externým vplyvom, či už priamému slnečnému svetlu, alebo napríklad dažďu, prachu. Veľmi sa nám páčia tieto krásne sedačky, ktoré majú navyše zabudovanú funkciu Airwave. Je to funkcia, ktorá vám na krk fúka teplý vzduch, to znamená, že otvorené auto môžete využívať aj v chladnejšom počasí. Čo sa nám ale veľmi nepáči na interiéri tohto auta, to je opäť to páčkové peklo pod volantom. Toto auto má rovno páčky 4, ktoré naozaj neskúsenému vodičovi, respektíve vodičovi, ktorý nie je žitý s týmto autom, môžu priniesť horké chvíle. Hneď po prvých kilometroch za volantom tohto krásneho auta vám musí byť jasné, že toto nie je rídzo športové auto, ale skôr veľmi kompromisne naladené auto, ktoré vám ponúka jazdné vlastnosti niečo medzi športovými a komfortnými. Skôr by som to nazval pohodlné premiesňovadlo na dlhšie vzdialenosti. Tu by som ešte raz vyzdvihol športové sedačky, ktoré sú v tomto aute. Jednak vyzerajú veľmi dobre na pohľad, jednak majú veľmi užitočnú funkciu Airwave, ale hlavne vynikajúco držia telo, neunavujú ani na dlhšej vzdialenosti a celkovo sa veľmi pekne hodia k tomuto autu aj svojim nádherným dizajnom. A napriek tomu, že pod kapotou nájdeme veľmi vydarený motor 1.6 turbo s výkonom 200 konských síl a s krútiacim momentom 275 Nm, stále sa nejedná o športové auto. A viete prečo? Vďaka obrovskej hmotnosti, ktorú zo sebou vláčite. A tá je v tomto prípade neuveriteľných 1650 kg pohotovostnej hmotnosti, čo je naozaj dosť. Vonku je práve 14 stupňov, teda absolútne ďaleko, ďaleko od toho, čo nazývame ideálne počasie pre kabriolet. Ale napriek tomu sme sa rozhodli, že vyskúšame, ako sa jazdí s týmto autom v takomto počasí. Ja viem, je to trocha uchylné, ale vyskúšať to musíme. Preto najprv vyťahujeme okná hore, bočné, ktoré už robia automaticky obrovský rozdiel v tom, ako vnímate samotnú jazdu v tomto aute počas otvorenej strechy. Ďalšiu vec, ktorú samozrejme môžete spraviť pre zlepšenie pocitu a komfortu v tomto počasí a v tejto teplote, je nastavenie si fúkania teplého vzduchu na krk, vyhrievanie sedačky a v neposlednom rade aj viete zdvihnúť zónu, ktorá sa nachádza za vašim chrbtom. Veľmi dobre sa mi vozí s týmto autom, i keď úprimne nie je to vozenie typu plyn, brzda, ale je to skôr plachtenie krajinou, keď samotná cesta je cieľ. A pri tom všetkom si môžete zachovať spotrebu okolo 7,5 litra na 100 km. Samozrejme, bavíme sa o priemernej spotrebe, ale aj tak. 1.6 turbo, 200 koní, 1,6 tóny hmotnosti. Naozaj slušné. Pokiaľ sa ocitnete v zápche, ako sme sa ocitli teraz my, je vám zima, prší a chcete dvihnúť strechu, máte dve možnosti. Buď zastanete, respektíve budete mať rýchlosť do 10 km v hodine a skúsite ju dvihnúť, alebo teda budete pokračovať ďalej a budete sa tváriť, že je to všetko v pohode. Zatiaľ opakujem 13 stupňov, jemné mrholenie, ja si myslím, že sme v pohode, tak uvidíme, ako to bude ďalej. Počas jazdy v 308 CC si uvedomíte, aký dobrý výhľad je z tohto auta. Naozaj nemáte pocit, že šoferujete ponorku na štyroch kolesách, ale príjemne zladené auto. Kto sú konkurenti 308 CC? Napríklad extrémne škaredý Ford Focus CC, ktorý sa už myslím ani teraz nevyrába, nepredáva.
Potom je tu celkom príjemné vozítko Renault Megane CC, ktoré sme mali mimochodom aj na test na Topspeed.sk, alebo je to Volkswagen EOS, ktorý momentálne prešiel faceliftom, respektíve je tu nová generácia. Tieto autá sú všetko v podobných cenových hladinách. Ďalší konkurent je napríklad Volvo C70, ktoré ale stojí o niečo podstatne viac ako toto auto a je už teda na vás, čomu dáte prednosť. Ak idete po diaľnici s otvorenou strechou, určite si všimnete, že na vás fúka, však samozrejme ste v otvorenom aute, je tu aký taký hluk, ale ak sklopíme hore túto krasotinku razom, je to ďaleko komfortnejšie auto. Táto bariéra totiž obmedzuje vírenie vzduchu priamo v kabíne. Auto aj napriek svojej pohotovostnej hmotnosti 1600 kg dokáže veľmi pekne akcelerovať. A to najmä vďaka veľmi dobrému sprevodovaniu alebo vďaka svojmu výkonu a krútiacemu momentu, ktorý je 200 koní a 270 Nm. Naozaj podradím, auto sa perfektne zbiera. Absolútne bez problémov. A už nám začína aj pršať. Takže si rovno otestujeme teóriu v praxi o tom, že na kabriolete s otvorenou strechou môžete ísť istou rýchlosťou a aj tak nezmoknete. Zmoknete v kabriolete, ak vonku prší? Odpoveď je nie, nezmoknete. Ideme približne 90 km rýchlosťou, vonku nám nádherne prší a stále na mňa nepadla ešte ani jedna kvapka dažďa. Tento motor 1.6 turbo dokáže zrýchlovať pri akejkoľvek rýchlosti, pri akýchkoľvek otáčkach. Naozaj ani nie je nutné, aby ste ho veľmi vytáčali, stačí krásne do 5000 a auto nabere naozaj veľmi dobrý švih. Naša rýchlosť klesla na 80 km v hodine, ale stále nie sme mokrí. Momentálne ideme 50, 40, 30, stále na nás neprší. Pred nami husto zaprataná križovatka, modlím sa, aby sme úplne nezastali. A práve sme zastali, začína nás pršať, znova sa rozbiehame, ľudia na nás divne pozerajú na zastávkach, to je OK. Zase sme sa rozbali na 30 km rýchlosť a opäť na nás neprší. Čiže kľudne, kým úplne nezastanete, väčšina moderných kabrioletov, teda 308 cc určite, je vybavená na to, aby ste nezmokli. Super! Veľmi sa nám páčia tieto krásne anatomické sedačky, ktoré majú navyše zabudovanú, SMS-ka mi prišla. Možno sa pýtate, prečo nazývame toto auto viacej pohodlným, komfortným než športovým, keď má predsa pod kapotou 200 koňový 1.6 turbomotor a 275 Nm krútiaceho... Naša rýchlosť klesla na zhruba 70 km v hodine a stále je to v pohode. Sice nezmoknete, ale budete vyzerať jak dementi na...